Pred večerou som vošla na chvíľu do kaplnky, aby som sa v duchu podelila s oplátkou s osobami, ktoré sú drahé môjmu srdcu. Predstavila som Pánu Ježišovi všetkých po mene a prosila som o milosti pre ne. Ale to nie je všetko. Zverila som Pánovi prenasledovaných, trpiacich i tých, ktorí nepoznajú jeho meno, a zvlášť úbohých hriešnikov. Ó, maličký Ježiško, vrúcne ťa prosím, zatvor všetkých do mora svojho nepochopiteľného milosrdenstva. Ó, sladký, maličký Ježiško, ponúkam ti svoje srdce, nech je tvojim milým a pohodlným príbytkom. Ó, nesmierna veleba, ako sladko si sa priblížila k nám. Tu nie je strach z hromov veľkého Jahveho, je tu sladký, maličký Ježiško. Žiadna duša sa tu nebojí, hoci sa nezmenšila tvoja veleba, len sa ukryla. Po štedrovečernej večeri som sa cítila veľmi unavená a veľmi som trpela, preto som si musela ľahnúť. Bdela som však s Pannou Máriou, očakávajúc príchod malého dieťatka. Mária, tvoje vnútro je pre Ježiša, prichádzajúceho kráľa, príbytkom i chrámom. Voved nás do neba svojho nepoškvrneného srdca a daj nech prežívame všetky okamihy s tebou. Ponor nás do radosti, ktorú prežíváš z blízkeho príchodu Pána, i do smutku, ktorý zakusuješ, keď pred ním zatvárajú dvere. Prečistá Panna, daj nech chránime plod tvojho života, tak ako svätý Jozef, a sme pripravení na každú obetu. Ježišu, kráľ všetkej slávy, ktorý sa znižuješ k nám, vezmi si do svojich ctíhodných rúk naše srdcia a premeň ich na živú hostiu. Hostiu, ktorú ty sám rozdrobíš, aby si nasýtil zástupy. Zástupy duši, ktoré nevzývajú tvoje meno, i úbohých hriešnikov, ktorí ťa nespoznali. Daj sa im napiť z prameňa živej vody, aby viac nepociťovali smäd. Utíž ich hlad a nasyť prosím ich duše svojou prítomnosťou. Zahaľ svojim svetlom celý svet a prežiar temnoty všetkých srdc. Sladký Ježiško, zatvor do mora svojho nepochopiteľného milosrdenstva všetky duše, pre ktoré vzlikáš, keď ti vo svojej zatvrdilosti zatvárajú dvere svojich srdc. Svätá Faustína, oroduj za nás spolu s celým nebom aj s dušami v očistci. Nech sa žiadna duša nebojí priblížiť k sladkému Ježiškovi.